Tento rok v apríli je to presne 1 rok od oficiálneho otvorenia našej novej pobočky Simplá Žilina. Poďme si ho spolu zosumarizovať. S naším tímom profesionálov sa staráme už o viac ako 400 spokojných klientov. Spustili sme pre vás náš personalizovaný web simplažilina.sk, získali sme od vás viac ako 75 5-hviezdičkových recenzií na Google a pravidelne vám prinášame hodnotný obsah cez sociálne siete. Za rok 2024 sme sa umiestnili ako 5. najlepšia pobočka na celom Slovensku a dvakrát sa nám podarilo obsadiť prvé miesto. Počas roka sme s vami uskutočnili viac ako 800 stretnutí. Až 30 z vás sme pomohli uskutočniť si sen o vysnívanom bývaní v objeme viac ako 3,5 milióna eur. Tento rok sme pre vás spracovali až 1200 zmluv, pomohli vám nahlásiť až 30 poistných udalostí a zabezpečili sme pre vás poistné plnenie viac ako 40 000 eur. Spolu sme zainvestovali viac ako 1 200 000 eur. Zažili sme silný rastový rok na akciových investíciách s výnosom cez 20% aj nečakané trampoty v roku 2025. Na dôchodkových pilieroch sa vám staráme o viac ako 500 000 eur. Ďakujeme za vašu dôveru. Odbornosť, profesionalitu, starostlivosť A finančné riešenia na mieru Vám prináša tým Simplá Žilina.